Čus ľudia, ja si tu chillujem, zapnem Fortnite, už dávno hrávam Fortnite, ale nevšimol som si, že nový update a tí koky normálne z toho už rovno môžem ísť do Tildit. Inak chcel som vám ukázať môj inventár, akurát zapínam ešte. Neviem, či ste to videli, lebo nemám kameru, natáčam zatiaľ na mobile. Možno z tohto bude video, možno short, ale možno video. Takže chvíľu počkáme, kým sa mi to zapne. Inak chcel som vám povedať, že to nenatáčam, lebo som mal pauzu. Nie, že pauzu. Lebo škola stále, musím sa učiť, tak ak máte Godzillu, tak mi napíšte do komentárov a napíšte mi, či máte lepší locker. Tunak mám Solid Snakea, tu hore. Tunak je Santadog, ten bol zadarmo. Tunak je Juice WRLD. Tunak mám Poseidona. Tunak mám toto, neviem ako sa číta. Tu mám Kerbeusa, ktorého mám aj Equipleho. Tunak mám Bullseye. Tu mám Auru. S tou hrávam strašne veľa. Tu mám, neviem tiež ako sa číta. Tunak máme Alfody. Tunak máme Felinu. Tu máme tiež zadarmo Holiday boxy. Tu máme Hope. To je tiež z Battle Passu. To je Cora. To je z Battle Passu. Tunak Medusa. To je tiež z Battle Passu. Má to viac stylov. Taký. Tunak je napríklad Mountain, tunak máme Gafa, tunak Racerku, tunak Peter Griffina, tunak Oscara, tunak máme Nishu, tu zase Deformina, Teja, Valeria, na tu mám obidva styly, aj taký tu, všetky styly mám. Tunak máme Johnsyho. Tunak máme Busher, neviem. Tu máme U-Jacket. A tu máme Zeusa. Tiež so všetkými. Takže čus.